indícia je? Obojstranná záležitosť. Dajme im indíciu. Len niekto nie je obojstranná, lebo... Mrzí ma to, je to obojstranná záležitosť. Šport! Šport! A obojstranná záležitosť? To k tomu dojdeme potom. Týka sa to nejakého pohybu? Nie. No tak, ďakujem vám pekne. Pohyby, športovci. Takže vy prídete ku mne domov, keď vás zavolám. A... Ja už vidím titulku. Kramár lákal súťažiacu domov. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.